rozprával, že za jeho mladosti bola tam jedna taká žena u nás, teda v dedine, v mestečku, ktorá chodila do krčmy, si tam aj vypila, bola úžasne mocná a keď si vypila, tak sa aj pobila. A dokonca ona si stavala máj sama sebe. Každý rok. No a raz sa vydala za Ujovho kamaráta, ale ten si ju vraj zobral, pretože bol taký chatrnejší a chcel mať takú ochranku. Chcel mať takú ochranku. No a keď sa vydávala, vraj bola šumná, lebo mala krásny šľajer, dlhý až po zem. A keď sa farár na ňu zbliža pozrel, tak povedal, že aspoň na túto príležitosť si sa mohla oholiť. Ale sú také typy žien, inak si predbehla. Ja som mala spolužiačku na základnej škole Hanu. Taká mocná baba to bola už na pohľad. Nechcem to tak inak konkretizovať. A tiež mala tieto vlohy bitkárske. Bila sa s každým, pretláčala sa s chalanmi. Mala tú potrebu ukázať, že teda je silnejšia. Ja som s ňou hrávala v hádzanárskom tíme a ona raz dala gól takou silou, že roztrhla na bránke tá lopta sieť. Ona bola, prisahám, naozaj veľmi, odvtedy aj tréner sa jej už začal báť. Všetci sme sa jej v podstate báli, aj chlapci. Ale prišla láska. Zaľúbila sa o rok starší bol od nás ten chlapec. A raz na chodbe, ešte sme si hovorili, to ju zmení. A na chodbe, ako sme sa prechádzali cez veľkú prestávku, tak mu ale strašne nadávala. Tak hrubo a nahlas a otreskám ťa o stenu a rozkopem ti všetko. No, hrozné to bolo. Tak sme sa mi potom toho Stana pýtali, že a čo si jej ty urobil? Prečo takto strašne na teba? A ona kričala, da čo si jej urobil? A on povedal, nie, len som jej povedal, že ju nechcem poboskať. Tak to bolo, ako to by som chcela, nie takú ženu, že nechceš ma povedať, takú tip, ale neviem, boli ako také, ona skončila, ale bolo to... Boli také, to viete čo, volá sa to odborne takýto typ žen hermafrodit, čo sú to... ako vlastne muži. Áno. A u nás na dedine sa tomu hovorilo štíra. Štíra, aj u nás. Áno. Bol štíra. Aj taký vtip, alebo hádanka pre deti, že išli 3-4 do krčmy a dali si po 2 deci, že koľko to bolo dohromady deci. Málo kto uhádol. Áno, štíra, veru, ja, že...